Dobrý deň. Dobrý deň. Ja natáčam, ale... Čau. Nazdar, čo si ma nepamätáš? Išli sme spolu vlakom Nové Zámky, Praha nevíš? A tí dve holky tupé, čo okrcali kupé, vystúpili sme s nimi Brne, čo si nepamätáš? Nazdar, ja si to nepamätám, žiadny vlak Nové Zámky, Praha mi nič nehovorí. Ani dve holky tupé, čo okrcali kupé, nič mi to nehovorí, fakt, sorry, nepamätám. Splietol si na másniky, tak zastav a vyber baterky. Splietol si na másniky, môj milý ľadovníky. Ale Peter, čo si to nepamätáš? Takže hento je Borkis, takzvaný, to je seniorov syn. Toto je pán Žardmeister, pán Samuel, Bránko. To som ja, manažeris, a toto je Feldis protokoly. Šli bábam do baraku, kalili sme tam celé triny, čo si nepamätáš? Prestaň, toto si nepamätáš. Jedna z nich mala ruku, Sandra a furt chlastala rum, a tú druhú sme spolu